ako organizátor, povedz na záver také celkové zhodnotenie tohto ročného SIGOD Live v rámci tých ďalších faktorov, ako je počasie a... Počasie si nikto nevyberá, s tým sme rátali a sledujeme to vlastne mesiac pred, tak ako každé iné festivály, či sú to festivály o 20-50 tisíc ľudov alebo 500 ľudov. Je to úplne jedno, každý to sleduje mesiac vopred, vyhľadá všelijaké možné dlhodobé predpovede, nič nie je presné a SIGOD je vynimočný tým, že 5 km, 3 km odtiaľ môže byť zlé a to je dobre. A naopak, absolútne sa nebojíme toho, že to robíme na budúci rok. Na budúci rok môžeme robiť s nadstavbou, s tým aj ráta. Ale nie je to len o SIGORDE, ešte raz opakujem, je to súbor akcií, ktorý sa chystá na budúci rok. A budeme to robiť v takom duchu, ako sme to pripravili toho roku. To znamená Prešovské kapely pre obyvateľov mesta a okolia za takú sumu, ako si mohli vychutnať ako Drinking Fest, tak aj SIGOD Live a bude toho viac. Chystáme pre deti, chystáme divadlá. Sme sa rozbehli v čase, kedy všetci ľudia sa chystajú zdávavu, že odkiaľ na to majú. Nemáme na to proste. Je to o tom, že Prešov, tak ako bol na Vyslni dlhé roky, tak to padlo a cítime zodpovednosť za to, aby sme aj už dnes vlastným deťom ukázali, že to vieme urobiť a že majú kde chodiť, to je znamená. A že budú mať kde chodiť, to je dôležité. Na Marko Petrovej debate si osobne myslím, že je nutné vychovávať deti, pretože osobne si myslíme, že deti strácajú pojem umenia a kultúry ako takej. A je doslova prinútením pre nich vychovávať ich v kultúrnom duchu. Je to síce tak povedané, akože na krásno, ale je to pravda, že vlastne nielen formát kuťko obrokových vecí je v príprave, je viac formátov, je obraz ľudovej tvorby, to znamená, príde nárad opäť obkročmo, aby som nadviazal na SIGOD 2011. Folklórny festival, alebo folklórny deň celý, takisto country folk festival. Všetko to, čo patrí do údolia, do srdca Slánskych vrchov, na SIGOD všetko tu bude, lebo korešponduje a je kompatibilné prostredie s dávkou hudby, ktorá tu patrí a to znamená, že nielen to, čo sme dali na nás teraz, všetko dobré kvalitné prešovské kapely, ale hlavne rôzny šanát, to je podstatné, aby to ľudia dostali to, čo chcú, čo potrebujú, to je podstatné. Nebudeme vyberať komerčné, respektíve takto, že čo nám vyhovuje, ale skutočne pôjdeme po kultúre, ktorá sa to bude dať. Ďakujem.